Slovenskí mladíci si idú po zlato na majstrovstvách sveta do 18 rokov. V štvrťfinále debakel proti Dánsku, 7-1 výsledok a v semifinále na Slovákov čaká prekvapenie, pretože Lotyši porazili Američanov, takže v semifinále nás čakajú Lotyši, ktorých už Slováci porazili v základnej skupine 5-2 a čakám ďalšie hladké víťazstvo. Takže naozaj slovenskí mladíci majú obrovskú šancu na historický zápis. Je tu šanca na zlaté medaily. Bolo by to premiérový triumf v kategórii do 18 rokov. V histórii už máme 2 medaily, ale zlatá nám zatiaľ unikala. Posledné 4 roky mladíci zo Slovenska bojujú vždy o medailu, ale tentokrát to naozaj reálne vidí na minimálne finále a pri troche šťastia aj na to krásne zlato. Slováci, fandíme, história sa opäť píše.